čaute, čaute. Sme tu znova a zas v kuchyni Ivanovej minútky. Máte málo času? 15 minút? Ja vám teraz ukážem, ako sa vie spraviť za 15 minút rýchla tortilla, ktorú bude zbožňovať celá vaša rodina. Potrebujeme na to kuracie mäso, ktoré si nakrájame na rezančeky. Ja to väčšinou používam, keď mi zvyšia také obrezky z kuracích prs. Keď robím nejakého, tak sa vždy upravím a z toho to daniem. Posolíme, riadne pokoreníme, miešame. Takto mäso máme pripravené na prudké orestovanie. Pridáme olivový olej. Ideme si pripraviť teraz zeleninu, ktorou budeme plniť tú tortillu. Paradajky, používam sherry, sú chutné, spratné, malé. Olejčík je rozpálený, preto nám troška voda, mal som mokré ruky. Položíme na prudký olej kuracie mäso, ktoré šľúčka olecujeme. Takto si ho rozdelíme, oprázdním. Ja pokračujem v krájaní zeleniny. Tu nám môžete naozaj dať, čo chcete. Ja budem dávať taký dobrý šalát, je tam rukola, je tam možno mladý špenátik, môžete si kúpiť ľadový, hlavkový šalát, akýkoľvek. Použijeme takú krásnu domácu cibulku, keď dáme tu pola. Nakrájame jednoducho na kúsky. Ten takto veľkú rozdrvíme, aby neboli veľké kusy. Mäsko sa nám práži. Dobre. Ešte tam priložíme, pokračujeme v zeleninke. Veľmi šťavnatú chuť k tomu spraviť korenistú reptička. A jednu kusku nakrájate. Zeleninku máme krásne. Ideme spraviť z bitvej smotany česnakovo bylinkový dip. Takže pažítka musí byť. Hej. Samozrejme sol, korenie. Zlahka primiešame. Teraz vám ukážem ten môj kýgel, aby bola tá tortilla šťavnatá. Rozbijeme si. Ja pôjdem na tej tortille aj 4 vajíčka možno. Kvalitné domáce vajíčka. Taktiež do týchto vajíčok použijem zase bylinku. Rozlejete si vajíčko. Si ho rozťahnete dole. On má aj nádržovku, na to položíte tortillu. Tak ju položíte. To sa krásne pekne, krásne nafučí. Ako som už spomínal, použijeme šalátik, si rozložíme. Môžete natrhať, nalávať, nakrájať, aký chcete. Ja tu mám takú zmesku, krásnu.